túžby, vášne, posledné sny, posledné spomienky na emócie a pocity, na tie prežité dni, na rôzne okamihy, tie, ktoré boli dobre, chore, ktoré sa stali my. A najviac by som sa smial veciam, ktorých som sa bál, a vedel by som, že väčšina bola aj tak len klam. Pamätal by som si na veci, čo dokázal sám, ktoré si zoberem tam, a ty dobre vieš kam. Tam, kde je život a osud spravodlivý, každý robí chyby a nik není bez viny, no každý zodpoveda za seba, za svoje činy. Na mieste, kde sa nedieje nič len tak bez príčiny. Bol by to posledný deň, bol by to posledný diel mojich príbehov vo filme Ukončený dej. Malý človek nevie oceniť tie dobré nápady, a v chorej dobe úspech neznamená silné základy. Skôr znamená, že niekto za peňaz je tu zapredaný, a medzi hviezdami skutoční ostanú za dverami. Tak posledný deň by som si úplne vychutnával, že som si zanechal tvár a nestal sa sprostý kár. A dobre by som vedel, že toto všetko aj tak skončí. Karta sa otočí a pozriem pravde do očí. Bol by to posledný deň, bol by to posledný krát, na šachovnici šachmat, pre samovraha špagát.